Vinice a udržateľnosť miest. Využitie pôdy, klimatické signály a politika na okraji. Vinice sú často rámované ako malebné kopce z pohľadnice, dobré víno, agroturistika. Ale to nie je celý príbeh. V kontexte udržateľnosti vinice vyvolávajú ostrejšie otázky, ako využívame pôdu. Kto čo vypestuje? A čo sa stane, keď klíma sa začne meniť, schladzovať? V celej Európe teraz stoja vinice na okraji miest. V zraniteľnej zóne medzi poľnohospodárskou pôdou a špekuláciami s nehnuteľnosťami. Každý 5. európsky vinohrad sa nachádza do 10 kilometrov od mestskej expanzie. Sú ekologické, produktívne a často nechránené. Vinice sú precitlivené na teplotu. Od roku 1980 sa priemerné termíny zberu posunuli o viac ako 20 dní. Niektorí pestovatelia sa pohybujú do kopca alebo úplne opúšťajú tradičné zóny. Iné profitujú, nové vinárske oblasti sa otvárajú v severné Francúzsko, Belgicko, dokonca aj Švédsko. Zmena klímy nezaobchádza so všetkými vinicami rovnako. Vinice patria medzi chemicky najnáročnejšie plodiny v Európe. Vo Francúzsku tvoria len 20% poľnohospodárskej pôdy a spotrebujú 80% fungikídov. To má skutočné dôsledky pre biodiverzitu, pracovníkov a dokonca aj blízke školské dvory. Udržateľnosť tu nie je o fľaši, ale o pôde a o tom, čo do nej patrí. Niektoré vinice sú ekologické púšte, iné sú útočiská po nehode. Závisí to od toho, čo tam zostalo, poľné kvety, živé ploty, dokonca aj zabudnuté kamenné terasy. Biodiverzita vo vinohradoch často prežíva napriek systému, ale nie kvôli nemu. Vinice nesú ilúziu načasovosti, ale sú formované trhmi, chemikáliami, migráciou a klímou. Vo vzdelávaní by sme sa mali posunúť za naratív víno je kultúra. Opýtajte sa, kto vlastní tento pozemok. Kto to robí? A čím by mohol byť? Preskúmajte ekologickejšie modely a vzdelávacie zdroje na www.inokids.eu.